Takže ahojte, dneska dorazil z Gribes, to naozaj veľký balík. Pozrieme sa, čo je dnu. To trošku naopak. Takže je to čistička druhej generácie od Xiaomi. Je naozaj veľká, väčšia ako som si predstavoval. Čističky nie je prakticky nič, akurát čínsky adaptér, ktorý je u nás bohužiaľ nepoužiteľný. Čistička je naozaj veľká. Dominuje jej tlačidlo zapnutia, Wi-Fi kontrolka. A vlastne tri kontrolky voľby režimu. Vzadu po otvorení máme filter a napájací kabel s čínskou koncovkou. Táto čistička bola za veľmi zaujímavú cenu, nejakých 86 eur. Prišla službou UPS, čiže poštovné bolo zdarma bez ďalších doplatkov. Takže naozaj stalo za to si ju objednať. V Číne stojí nejakých 116 eur. Čiže cena naozaj fantastická.